Aj 16. augusta v piatok sme pripravili najnovšie správy. Vítajte. Pokrajinská vláda v novom zložení pracuje už 100 dní a za toto obdobie dosiahla výsledky svedčiace o rozvoji, pokroku a zachovaní stability. Pracovali vo všetkých oblastiach od zdravotníctva, školstva, kultúry po sociálnu politiku, cestovný ruch, hospodárstvo a podobne. Podrobne rozobrali pokrajinský rozpočet, preorganizovali ho a tým sa podarilo ušetriť 744 miliónov dinárov, čo umožnilo, aby sa z týchto zdrojov financovali aj neplánované práce. Najvyššia časť úspor, 350 miliónov, je usmernená na projekt Kamenica 1, čo je rekonštrukcia zariadení v areáli inštitútu v Sriemskej Kamenici. Ako zhodnotila predsedníčka pokrajinskej vlády Maja Gojkovičová, výsledky práce za prvých 100 dní sú v súlade s hlavnými rozvojovými cieľmi. Prioritami naďalej zostávajú rovnováha medzi prebiehajúcimi projektmi a novými investíciami, podpora dopravnej a komunálnej infraštruktúry, poľnohospodárskej výroby, ochrany životného prostredia a podobne. Šoférovi ste zaujíma aktuálna cena pohonných hmôt, ktorých výška sa mení každý piatok. Aktuálne liter eurodízlu stojí 198 dinárov a za liter benzínu treba zaplatiť 187 dinárov. Ceny sú dosť vysoké, ale dobrou správou je aspoň to, že oproti minulému týždňu sa ceny nemenili. Ďalšia zmena cien bude v piatok 23. augusta o 15. hodine. Od septembra bude v Starej Pazove nové stredisko na podporu rodičovstva, kde sa budú pre všetkých rodičov zo staropazovskej obce zdarma ponúkať rôzne programy a služby. Rodičia sa budú môcť zúčastniť na početných prednáškach, dielňach, poradniach a prebrať sa budú rôzne témy od pôrodu, dojčenia, výchovných štýlov, nadmerného sledovania rôznych displejov, po dôležitosť hry a čítania s deťmi a tak ďalej. Stredisko bude viesť tým odborníkov zahrňujúc aj psychológov, pedagógov, špeciálnych pedagógov či patronážne sestry. Organizátorom projektu je Dom zdravia Stará Pazova s podporou obce Stará Pazova a Ministerstva starostlivosti o rodinu a demografiu. Otvorením tohto centra sa očakáva posilnenie rodičovských kompetencií a tiež zveľadenie kvality života rodín v Starej Pazove. Kvôli horúčavám, ktoré majú trvať do konca týždňa, kolegovia z redakcie boli preveriť, aká je situácia na pazovských bazénoch. O tom sme vás informovali včera. A dnes sa vybrali k Dunaju, aby zistili, aká je situácia s vodnou hladinou, keď teplomer už dlhšie ukazuje hodnoty okolo 40. Pred dvoma mesiacmi bola hladina Dunaja vysoká, čo mierne znepokojilo občanov v okolí rieky. A dnes zaznamenali pokles hladiny rieky, čo je podľa Marka Prodanoviča z klubu extrémnych športov Pustolov Staré Bánovce pre toto ročné obdobie normálnym javom. Podľa jeho slov v ďalšom mesiaci sa očakáva ešte mierny pokles. Opätovný nárast hladiny by mal byť v jesenných mesiacoch. Ako Prodanovič povedal pre RTV Stará Pazova, aktuálne voda v Dunaji je čistá, teplá. V týchto dňoch je teplota vody okolo 26 stupňov, čo láka mnohých ľudí, aby sa tu prišli okúpať. Pri príležitosti zaznamenávania polstoročia existencie Playmobil značky v obchodnom centre Big Stará Pazova sa bude organizovať podujatie, ktoré poteší najmä tých menších. Zajtra a pozajtra, teda cez víkend, sobota, nedeľa od 17. do 19.30 sa pri Bigu bude konať zábavný poligón v organizácii spoločnosti Pertini Toys. Pripravené budú mnohé aktivity, ako napríklad prehadzovanie obruče cez hlavu, hádzanie lopty do koša, skákanie na švihadle alebo skákanie škôlky a deti budú mať dokonca aj možnosť získať odmenu. Pripravené budú aj výtvarné dielne a kreatívny kútik. Všetky deti sú srdečne pozvané obidva víkendové dni od 17. hodiny. Už teraz vám dávame do pozornosti zaujímavý program na posledný august, 31. august, kedy sa bude v Borovom háji konať už 23. ročník vojačkých pudárskych dán, teda budárske dni vo vojke, a stretávajú sa tu milovníci vinohradníctva a vína pred tým, ako začne oberačka. Tradícia týchto oslav vychádza ešte z 18. storočia z čias Márie Terézie, ktorá darovala časť vinohradov Fruškej hory vojakom, pohraničiarom z vojky. V rámci budárskych dní bude na programe súťaženie, kultúrno-umelecký program s mnohými hosťami.
V Rumunsku sa koncom júla konali európske majstrovstvá vo vzducholeteckom modelárstve a v kategórii F1B sa vicešampiónom stal Božo Grubič z aeroklubu Nová Pazova. Získal striebro v disciplíne s modelom na pohon s gumou, čo je jedna z riadnych disciplín Medzinárodnej vzduchoplaveckej federácie. Na majstrovstvách sa zúčastnilo 71 ľudí z 25 krajín a zlato získal Rumun, no aj srbská reprezentácia mala dobrú reputáciu s podporou okolia. Božo Grubič má 71 rokov a stále mladého ducha. Vlani sa stal dokonca majstrom sveta, tohto roku vicešampión, čo je v tomto druhu športu zriedkavé. Už v polovici septembra sa budú konať majstrovstvá republiky a Liga Srbska a plánuje sa zúčastniť aj na svetovom pohári v Macedónsku. Tento víkend začne futbalová sezóna v srbskej lige skupina Vojvodina, aj vo vojvodinskej lige skupina Juh a aj v srijemskej lige. Staropazovské kluby sa teda vo veľkom pripravujú na svoje prvé zápasy. V srbskej lige skupina Vojvodina FK Podunavac z Belegiša bude hosťovať v Dolnom Tovarniku, kde sa stretne s klubom Sloboda a bude to zajtra. FK Omladinac zo Starých Bánoviec v nedeľu na domácom teréne privíta OFK Vrbas. Zápas je na programe o 11. Vojvodinská liga skupina Juh. FK Jadran z Golubiniec v sobotu hosťuje v Šíde, kde hráčov privíta klub Radničky 1910. V sobotu FK Radničky z Novej Pazovy na svojom teréne si sily odmeria s futbalistami zo Slogy z Temerína a jednota zo Starej Pazovy hosťuje v Bačkom Jarku, kde bude hrať proti mladosti. FK Dunaj zo Starých Bánoviec v sobotu odcestuje do Koviľa a tam majú zápas s klubom Šajka z 1908. Všetky zápasy v rámci Vojvodinskej ligy začínajú o 17. hodine. Ešte srijemská liga, FK Sremac z Vojky privíta klub Budúcnosť Nočajského Salaša a zápas je na programe zajtra o 17. Fanúšikovia sú pozvaní, aby prišli podporiť svojich favoritov. Víkend ešte stále horúci, bude polooblačno, v sobotu viac oblakov, teploty od 20-21 až po 37-38 stupňov. Neosvieži nás ani mierny vietor, v sobotu s premenlivým smerom a v nedeľu zafúka prevažne zo severovýchodu. Meteorológovia hovoria, že počas budúceho týždňa by sa už malo o pár stupňov ochladiť. Na záver vojvodinský kalendár, piatok Titus a Timá, sobota 17. august Michaela a Milica, nedeľa 18. august Elena, Helena. Všetkým, ktorí nosia také mená, blahoželáme k meninám a všetkým vám, ktorí ste práve s nami, želáme krásny zvyšok dňa a príjemný víkend.